veľmi spontánne a potom postupne nechcela som, aby to boli také, že poviedky, ale chcela by som, aby to malo takú nejakú linku spoločnú, aby to bola keby taká novielka, tak to volám doma. A tak postupne už som začala trošku aj špekulovať, aby tie príbehy nejak do seba trošku zapadali, alebo aby to malo, aby sa to niekde tak stretalo, tak tam už som trošku aj vymýšľala. No, ale dovolím si povedať, že tých prvých 20 bol, to je skoro prvopis. Takže tak, to je vôbec slovo? Prvopis. Akože na prvú. Na prvopis. No, takže to asi k tomu. Lucia, ty si mala také akože spisovateľské pohnutky niekedy od mladí už? Ty už si tak... Som hovorila, že bavilo ma to akorát v škole, že slohovú prácu a tak, ale ja som dosť neposedná a trošku mám problém s koncentráciou a sa divím, že som to vôbec dotiahla do konca, lebo na tom pracujem veľmi vedomele, že aby som sa dokázala na niečo sústrediť a dotiahnuť do konca, lebo ja som toľko vec, proste roztekaná. Bežne sa mi stáva, že ma ľudia sa prihovoria na ulici, stále nespoznám, no úplne som celá, už je to hrozné, to nie, ako toto je hrozné. No a tak som si tešila hlavne z toho, že som niečo dotiahla do konca. No.